mami. Ešte sa o tom pobavíme, dobre? Maj sa. Ja mám tu mamu rada, ale niekedy ma vie tak vynervovať. Čo sa deje? Chcela by som jej pomohla umyť okná, mne sa do toho nechce. No, to chápem. Akože mne by nevadilo umývať okná, nevadí umývať jej okná s ňou. A to už prečo? Minulý týždeň som jej bola pomôcť vyčistiť striebro. Celý čas mi stala za chrbtom a všetko po mne znovu vyčistila. Pretože ja som to nerobila dobre, čiže tak, ako to robí ona. Keby som tam nebola, tak by jej to všetko trvalo o polovicu kratšie. Tak možno áno, ale bola by pritom sama. No, tak aj teraz je sama. Dôležité je, že sa niečo spraví. Nie ako sa to spraví, nie? Podľa mňa áno. Akoby jej spôsob bol jediný správny. Vždy taká bola. Áno, ale mne to stále viac ide na nervy. Tomino, prosím ťa, pomôžeš nám s prádlom, bude to rýchlejšie. OK. Ty čo robíš? Skladám uteráky. Boli poskladané? No áno, ale nesprávne. Pozri, takto sa to má robiť. Mám to od babky. Ja nenávidím ju. Ja nenávidím svoju matku.